tie, ktoré sú v podstate, ako si tým hovoril, čiže nejaké čerstvé veci, ktoré sa produkujú, ktoré skutočne majú rôzne chuťové aspekty a tak podobne. Ale potom sú potraviny, ktoré sa spracovali ďalej a tieto najmä, akože toto je ten možno skutočný problém, tak povediac, lebo keď má napríklad McDonald's alebo proste sa robí nejaké sušinky alebo niečo také, tak tam ide v podstate jeden typ nejakého obilia, ktoré je akože naprosto totožné. Čiže tuto dochádza skutočne k tomu, že sa vytvára nejaká komodita, hej. Alebo napríklad káva, kde sa jeden konkrétny do kávy a ten sa obchoduje. A tak toto vzniká. Čiže sú tu akože v princípe dva typy. Jednoducho paradajky, tie sa nedajú nejakým spôsobom obchodovať na vodu. To si asi z nás ani nikto nevie celkom predstaviť, aby to fungovalo. A možno nás to niekedy čaká, že budú paradajky mať takú drbanlivosť, keď sa nejakú modifikujú, neviem. Ale v princípe sú dva typy potravín. U niektorých sa to dá a deje, u niektorých sa to nedá a nedie. Ale napriek tomu tam vzniká štandardizácia, čo je v podstate iný pojem. A tá štandardizácia je to, na čo si zákazník zvykol, a čo zákazník zvykol aj priam to vyžaduje. Čiže sa stáva, možno to také príliš ľúbe slovo, že sa stáva taký rozmazaný, ale svojím spôsobom to tak je. Čiže keby sme všetci chceli prejsť na nejakú permakultúru, ak to máme do nejaký taký ideál, ten celý dospieť, tak podľa mňa, čo by sa nevinutne muselo stáť, je určitý pokles štandardu, ktorý neviem, či by všetci uvítali. To je teda taký môj príspevok. Môžem na to zareagovať. Určite je ten výnos, dajme tomu kvantitatívny, nižší, ale pri produkcii potravín sme sa asi mali, alebo teda nemali sme spáli len o kvantite teda potravín, ale aj o kvalite. Lebo ak my investujeme, dajme tomu permakultúrne akúkoľvek plodinu, potrebujeme určite väčší priestor na to, aby sme dopestovali rovnako kvantitatívne, ako kvantitatívne množstvo ako v rámci monokultúry, ale rozdiel je predovšetkým kvalitou potravy. My v rámci permakultúry nepoužívame vôbec žiadne chemické postreky ani žiadne chemické hnojiva, nič vlastne, čisto prírodná báza. Zatiaľ, čo pri monokultúre, kde síce máte kvantitatívne viac potravín, na druhú stranu sú kvalitatívne o dosť nižšie. To znamená, že sú striekané, sú vlastne chemicky hnojené a to sa odráža potom samozrejme predovšetkým na zdravie ľudí. Hej. A to by mala byť možno aj nejaká taká miera toho, že keď sa budeme baviť o tých množstvách, že lebo ako v súčasnosti asi je podľa mňa zbytočné baviť sa o tom, či dokážeme, či máme technológie na to, aby sme vyprodukovali dostatočné množstvo potravy. Môžeme sa baviť skôr o tom, že či máme dostatočné technológie na to, aby sme vyprodukovali dostatočné množstvo kvalitných potravín, a to je už proste trošku iná diskusia. Permakultúra je práve týmto smerom, že sa zameriava predovšetky na tú kvalitu, že tá paradajka je o 50% menšia, ale môžem povedať, že o 50% chutnejšia, ale ako túto normu zase stanoviť, tým, že človek vyskúša tú paradajku. Zatiaľ, čo klasická paradajka z obchodu, klasická, dnes už klasická paradajka z obchodu, vyzerá veľko, ani neviem ako, ale stráca farbu napríklad, že už nie sú také červené, všetko sú menej červenšie ako tie štandardné. A teda ako myslím permakultúrne paradajky, tak sa to prejavuje potom aj v iných veciach. Zatiaľ, čo ako by som mohol povedať, že menej dozrie tá paradajka zo záhrady, ktorú si vlastne sami dopestujete, chutí o mnoho lepšie ako, neviem, ako prezretá alebo dozretá paradajka z obchodu. Jednoducho naozaj tam kvalita tými rozdiel, ktoré si treba vyskúšať. Chuť je asi silne subjektívna, to by sme ťažko nejako mohli zaškatulkovať, ale iná vec ma napadla, ktorú som sa chcel spýtať, Alvin. Aký je odpad potravinový pri permakultúre? Žiadny. No nie, ale naozaj. Ako... Úplne vážne to hovorím, pretože všetku zelenú časť, alebo teda všetko rastlinstvo, ktoré napríklad nevyužijeme, ide do kompostu. Ide do kompostu, tam sa rozkladá, vlastne mieša sa so zemou, s drevinami a vlastne so všetkým materiálom, ktorý do kompostu ide, spätne sa zapracováva do pôdy a tá
pôda získava živiny, ktoré následne sú čerpané rastlinami a tým pádom zase produkujú sa vlastne potraviny skrze ne. Čiže reálne, ak niečo vyhodím, hlášam sa do kompostu. Nechám to tam, nechám to v tom záhone, niečo tam znie, ale zostáva to priamo v tej pôde. My nič nevynášame do kontajnerov mimo záhradu, akože nič také u nás neexistuje. Mm-hmm. Bo naozaj akože už len fyzicky pre nás akože hlúpe, že musíme nosiť nejaké veci alebo zaostrávať nejakú technológiu na to, aby sme mohli vyvážať odpad. To isté aj vlastne možno nám, čo sa týka zase živočíšnej potravy, pri spracovávaní vlastne produkcie živočíšnych potravín, dochádza teda k nejakému odpadu, ale ten sa snažíme využiť v čo najväčšej miere, hej, že sú tam, ja neviem, chovajú sa popri tom samozrejme napríklad psi, hej, ktoré sú veľmi rád mačky, hej, a sú vždy veľmi rád, keď nejaká zabíjačka alebo podobnú záležitosť, z toho sa dosť tam najedia, nie že by akože bežne nemali vlastne, ale majú, ale tak je to súčasť vlastne tohto procesu, že teda oni zúžitkujú to, čo človek vlastne už považuje za nevyužiteľné. A takisto dajú sa používať, napríklad môžem uviesť príklad, minulé som nejaký dokument z Islandu, kde dokonca do akože, rýb alebo odpadu z rýb som sa teda akože implementovala trocha, alebo troška zeme a do toho sa priamo potom sadilo vlastne, že oni tam normálne využívajú aj živočíšnu teda produkciu na to, aby sa vlastne ďalej používala vlastne na rast, rastlina. Okay. V prípade takého toho industriálneho odpadu potravinového to bude asi veľmi odlišné. V tom videu bola jedna ukážka, kde vlastne nemecký pekár, jeden z mnohých, používal vlastne nepoužiteľné pečivo ako palivo, ale to asi nebude pravidlo, že? Čo sa deje s tým odpadom? Čo je dnes známe, tak na Slovensku sa deje to, že sa zavrie do kontajnerov a následne sa odnesie na ďalšie spracovanie, čokoľvek to môže byť prepokladám odvoz na nejakú skládku. Mm-hmm. Čo sa deje, nevíte, iba taká myšlenka, čo sa deje v iných krajinách Európskej únie, ale teda v niektorých z krajín Európskej únie, napríklad Česká republika, alebo Írsko, Veľká Británia, tiež napríklad v týchto krajinách sa tento odpad, alebo teda tieto potraviny, funkcia na vyhodenie podľa predpisov sa dokáže, sa ešte môže triediť ďalej a určitá časť z týchto potravín sa ďalej môže predávať alebo ponúkať ďalej. To ale hovoríme o potravinách, ktoré nie sú zdravotne závadné, či? Presne tak. Hovoríme iba o tých, ktoré nie sú zdravotne závadné. Ty si predtým zmieňoval vlastne viacero kategórií a toto hovoríme asi o tej časti potravín, ktoré sú vlastne v poriadku, ale z nejakých pocitových dôvodov, nejaké možno predstavivosti zákazníkov v tých supermarketoch nie sú predajné. Tak dáme to správne. V podstate hovoríme predovšetkým o potravinách, ktorých sa stanovuje tzv. Doba minimálnej trvanlivosti alebo dátum minimálnej trvanlivosti, ako tomu hovoríme. Čiže tak best before date po anglicky sa tomu hovorí. A tento dátum, on stanovuje pre výrobcu určitý minimálny dátum, dokedy má on garantovať kvalitu toho výrobku. Kvalita sa hodnotí napríklad nejakou farbou, chuťovými vlastnosťami, tvarom a podobne. Hej. Ale čo sa týka zdravotnej závadnosti, tak tento dátum rozhodne je určujúci v tomto smere. Tieto výrobky spravidla nepodliehajú skaze ako výrobky, ktorých je dátum spotreby. Čiže dajú sa používať aj po tomto dátum. Teraz, aby ste si to vedeli predstaviť, sú to pre všetky napríklad sušenky, rôzne konzervy, rôzne nápoje, rôznych typov, nejaké múky, ríže a podobné veci. Čiže veci dlhodobej spotreby, ktoré určite sa stalo mnohých ľudí. Mne sa to stáva veľmi často, že mám niečo takéto, je to podľa toho minimálnej trvanlivosti, skonzumujem to a nie je v tom žiadny problém. A nie je to teda len môj osobný pocit, je to aj niečo, čo skutočne v iných krajinách Európskej únie som menoval, je to Británie, je to Írsko, je to Česká republika, Nemecko. V týchto krajinách je to naozaj umožnené. Stále dochádza k dohľadu príslušných orgánov hygieny nad týmito potravinami. A tieto potraviny, pokiaľ sú zdravotne nezávadné, že sa správne skladujú, sú k dispozícii na ďalší predaj.
Čo to konkrétne znamená dispozícii na ďalšiu predaju? Pred možno 15 minútami si povedal, že vlastne ten spotrebiteľ, ten klient v nejakom supermarkete je teda v podvodkách rozmaznaný a niečo takéto už nechce. To je pravda, ale teraz ide o to, že o čo sa bavíme, že keď sa bavíme o napríklad tom ovoci zelenie, tak tam platí, že je samozrejme veľmi troška rozmaznaný, ale keď prídeme na určité skupiny ľudí, povedzme nízkopríjmové, tak tieto skupiny ľudí uvítajú tento tovar. Teraz, to je teraz súdim z konkrétnych prípadov v rôznych krajach Európskej únie. Aj v tom filme, to je vidieť, existujú tzv. Banky jedla, jedlové banky. V podstate pracovníci takýchto rôznych inštitúcií zbierajú tieto potraviny a rozdávajú ľuďom, ktorí to potrebujú, ktorí to samozrejme uvítajú. Takisto existujú rôzne business modely, napríklad v Českej republike niekoľko takýchto potravín, ktoré predávajú ďalej tieto potraviny, majú celkom vysoké rastúce príjmy. A v podstate je to dobré z rôznych dôvodov, jedna sa nevyhacuje, a dva ľudia, ktorí si nemôžu dovoliť potraviny v bežných supermarketoch, si po príjmu tam na svoje, sú tie si to proste môžu kúpiť, lebo zľavy sú relatívne vysoké. Až do 90%. Áno, tam som sa presne chcel dostať, že aby sme to správne pochopili, tieto potraviny sa nepredávajú za tie komerčné, tie pôvodné ceny, ale za nejaký zlomok? Zlomok ceny, samozrejme, lebo predpokladá sa, že tá kvalita je nižšia. Z toho dôvodu, že napríklad je teda ten dátum prekročený, alebo dôjde k nekomu poškodeniu obalov, pokrčená plechovka, alebo dokonca sa pošiel prípad, že sú tam nejaké zlomené klobásy alebo zlomené mrkvy a podobné veci, rôzne nejaké takéto estetické vady. Mm-hmm. Napriek tomu výrobu zdravotne nezávadný, je predávaný za zľavu typicky od 20 do 90%.